Cestovanie a svet. Televízny kameraman Marian Ujházy má záľubu v cestovaní na motorke. K jeho mimoriadne obľúbeným krajinám patrí Taliansko. Len nedávno bol na miestach, ktoré sa ešte aj dnes otriasajú. Je priamo v našom štúdiu. Nuž a otázky mu bude klásť Jan Simán. Videjte. Tak ďakujeme veľmi pekne, príjemné popoludne všetkým poslucháčom. Veľmi som zvažoval, či rubriku cestovanie štandardne budeme nahrávať alebo nie. Nakoniec sme sa rozhodli naživo aj preto, že tá situácia sa mení tam zo dňa na deň a hoci by sme to nahrali čo len pred 2 hodinami, už by sme mohli doslova dezinformovať. Marian, ako Mária povedala, veľmi rád cestuješ do Talianska. Tú motorku ešte vysvetlíme, ako si k nej prišiel, ale predsa len viem, že ty, keď ideš, tak ideš po pamiatkách, vieš si to vychutnať, vieme sa o tom rozprávať. Teraz, keď vidíš, čo sa tam deje z tých pamiatok, hromady kamenia, aké sú tvoje dojmy z toho všetkého, čo sa tam deje? Všetkým poslucháčom Rádia Lumen prajem príjemný dobrý deň. Dnes, tak ako bolo avizované, sa budeme rozprávať o Taliansku, o krajine, ktorá sa v týchto dňoch skloňuje bohužiaľ so smutnou udalosťou. Píšu o nej všetky svetové médiá, je to zemetrasenie. A teda nie jedno, ale tých zemetrasení sa opakuje každým dňom viac a viac a ich aktivita stále stúpa a neprestáva. Áno, tak ako sme sa rozprávali koncom augusta, som navštívil Taliansko, práve tie oblasti a mesta, kde zemetrasenia spôsobili najväčšie škody. Konkrétne išlo o regióny v strednom Taliansku, regióny Marke a Umbria, kde boli tie zemetrasenia najsilnejšie. Vlastne ide o rozhranie týchto dvoch regiónov a ešte aj z časti regiona Lazio. Prvé zemetrasenia tam udreli v noci, bolo to 24. augusta, alebo respektíve, lepšie povedané nad ránom, bolo to presne o 3:36 po polnoci. Boli namerané o magnitúde až 6,2, bolo ich viacero za sebou. Samozrejme o tomto čase všetci ľudia spali, tak ako o tomto čase spíme bežne. Aj my, samozrejme. Aj my bežne, áno. Ty si ich zažil tie otrasy na vlastnej koži, alebo si sa míňal v tej ceste? Ja som sa našťastie míňal, nezažil som ich, ale v čase, keď sme boli v tých častiach, v tom meste, boli tam otrasy menšie, okolo magnitúdy okolo 3, ale my sme boli v aute. My sme boli v aute a sme cestovali. To znamená, že my sme ich v aute nemohli cítiť. Jasné, čiže tam sa to prejaví na tých budovách. Ako som hovoril, ty si zvykneš doslova vychutnávať tie pamiatky v tom strednom Taliansku. Čo všetko si ponavštevoval teraz naposledy? Čo si videl z toho, čo už dnes bohužiaľ nie je možné vidieť? No, ja som bol práve v týchto zemetrasením zničených oblastí. Boli sme v meste Amatrice, ktoré bolo vlastne toho 24. augusta zničené úplne. No, pohľad to nebol pekný. Boli to ruiny domov, boli to zosypané domy, kde ste videli medzi tými sútinami osobné veci, rozbitý nábytok, lustre, rovnako obrazy, ale čo je najhoršie, videli sme smutných ľudí, ktorí v beznádeji sedeli v parkoch, sedeli na lavičkách. Všade v predmestí týchto zničených miest bolo nie stovky, ale niekoľko stovák stanov, kde sídlila civilná obrana, ktorá pomáhala ľuďom. Takisto aj vojsko, hasiči, polícia a samozrejme množstvo ľudí, ktorí boli úplne otrasení z toho. A to je tam de facto dodnes. Samozrejme, tí, čo mohli odísť k príbuzným do regiónov, kde sa zem netriasla, tí odišli, ale mnoho ľudí tam zostáva, stále nemôžu sa vrátiť do tých domovov napriek tomu, že niektoré budovy prežili, možno aj ich domovy, ale tie dotrasy tam pretrvávajú doteraz. O tom sa budeme ešte o tej aktuálnej situácii rozprávať o chvíľočku. Po pesničke povieme si viac, ako to tam vyzerá aktuálne. Non ho bisogno più di niente adesso che mi illumini d'amore immenso fuori e dentro. Credimi se puoi, credimi se vuoi, credimi e vedrai, non finirà mai. Ho desideri scritti in alto che volano, ogni pensiero indipendente dal mio corpo.
è solo e ancora me. Qui grandi spazi e poi noi, cieli aperti che ormai non si chiudono più, c'è bisogno di vivere da qui. Vivimi senza paura, che sia una vita o che sia un'ora, non lasciare libero disperso questo mio spazio adesso aperto, ti prego. Vivimi senza vergogna, anche se hai tutto il mondo contro, lascia l'apparenza e prendi il senso e ascolta quello che ho qui dentro. Così diventi un grande quadro che dentro me ricopre una parete bianca, un po' anche stanca. Credimi se puoi, credimi perché farei del male solo e ancora me. Qui tra le cose che ho qualcosa di più che non ho avuto mai. Hai bisogno di vivermi di più. E vivimi senza paura, che sia una vita o che sia un'ora, non lasciare libero disperso questo mio spazio adesso aperto, ti prego. Vivimi senza vergogna, anche se hai tutto il mondo contro, lascia l'apparenza e prendi il senso e ascolta quello che ho qui dentro, è aperto in me la fantasia, le attese, i giorni di un'illimitata gioia. Hai preso me, sei la regia, mi inquadri e poi mi sposti in base alla tua idea. Vivimi senza paura, anche se hai tutto il mondo contro, lascia l'apparenza e prendi il senso e ascolta quello che ho qui dentro. Cestovanie a svet. Dnes v rámci cestovania hovoríme o Taliansku, hovoríme o tých nenávratných škodách, o krásnych pamiatkách, ktoré už bohužiaľ nebudeme vidieť, pretože zemetrasenie postihlo tam veľkú časť územia. Spolu so mnou v štúdiu je aj Marian Ujházy, ktorý ako televízny kameraman má Taliansko veľmi rád. Bol tam, ja neviem, či sa to dá vôbec spočítať. Marian, dá sa to spočítať, koľkokrát si tam bol? Spočítať sa to určite dá. Veľa. Poznám, boli také letá, keď som tam bol 3-krát za sebou, ale myslím si, že ešte tam určite viackrát pôjdem. Treba povedať, že ty si aj v kontakte s mnohými ľuďmi, nadviazal si tam mnohé vzťahy. Čo si tam všetko pozažíval? Skúsme to aj takto ešte premostiť, aby sme tam povedali aj, čo sa tam aktuálne deje. Najprv by som povedal, čo som tam zažil. Áno. Ja som tam bol tesne po tom prvom ničivom zemetrasení, bolo to po 24. auguste, ja som tam bol asi 7 dní po. A ako mi rozprávali domáci, ako sa to celé stalo, to my, ktorí sme to nezažili, našťastie, poviem, si to ani nevieme predstaviť. Podľa toho, čo mi oni hovorili, oni v noci všetci spali. A podľa viacerých svedkov, s ktorými som sa rozprával, sa z ničoho nič začali triasť nábytky, skrine, z vitrín sa ľuďom začalo sypať sklo, ktoré sa tam rozbilo. Všetko sa začalo triasť, otvárali sa skrine. O pár sekúnd už padali zo stien obrazy. Neskôr sa pridala omietka. Zrazu tí ľudia zistili, že časť domu, kde bývajú, je otvorená. A vyslovene na to mali pár sekúnd, kým si zo sna, kým si uvedomili, čo sa vlastne deje. Si predstavte, že človek spí, zrazu sa začne niečo triasť. To sú sekundy, kým sa zobudíte. No, kým si človek uvedomí, čo sa deje, to ja si to nedokážem naozaj predstaviť. Buďme radi, že si to nedokážeme. Tí ľudia mi to rozprávali cez slzy.
hľadali slova, akým by mi to chceli povedať, keď vôbec chceli. No, je to v každom prípade veľmi ťažký a nepríjemný zážitok. Najhoršie je, že tí ľudia vlastne neprišli len o svoje domovy, ale prišli o svojich známych, o svoju rodinu, o svojich priateľov. Ako som povedal, všetko sa začalo, podľa toho, ako mi rozprávali, všetko sa začalo triasť. A teraz si predstavte rodičov, ktorí kým si uvedomia, čo sa deje, a prvé, čo je, ich napadne zachrániť svoje deti. A na to všetko majú vyslovene málo sekúnd, málo. A čo bolo potom najhoršie, jak mi rozprávali, tak za chvíľku nastala tma. Pretože došlo k výpadku elektrickej energie a na to im padali na hlavu tiehly a domy sa im roztvárali. A ako vieme, mnohí z nich to neprežili. V tom prvom zemetrasení, teda hovorím v prvom, lebo odtedy ich už bolo niekoľko. Naposledy dneska v noci bolo ďalšie o magnitúde okolo 4. V tom prvom zemetrasení zahynulo 297 ľudí, takmer 300. Fú, to je ťažko aj si predstaviť. Marian, ty si, ale ako som spomínal, našiel si tam ľudí, s ktorými ste si ľudsky sadli, komunikuješ s nimi, preto aj tá aktuálna informácia, že aj dnes v noci zemetrasenie, možno v médiách sa neinformuje, že by tam stále padali nejaké ďalšie budovy, ale ten strach tých ľudí je tam evidentne stále a možno, že prvé tie zemetrasenia niektoré budovy ako poškodili, tak možno, že teraz, neviem, ako to tam vyzerá aktuálne? Áno, konkrétne v meste Norča bolo teraz v nedeľu veľmi silné zemetrasenie, tuším najsilnejšie od roku 1980. To sa datuje v Neapole, keď zomrelo 3000 ľudí. A teraz sa to zemetrasenie takmer po vyše 30 rokoch zopakovalo. Naozaj bolo v tej Norči veľmi silné. Padlo veľa kostolov, chrámov. Aj ten svetoznámy chrám. No, neviem, či si spomeniem na jeho názov. Viem, že rozprávali sme sa o ňom. Veľmi, veľmi starobylá pamiatka, ktorú nedobili vlastne rôzne nepokoje. Buď Bazilika San Salvatore. Tu som myslel, Baziliku San Salvatore, áno. Tam padli aj menšie kostolíky. Oni to volajú Chiesetta. Jeden z nich sa volá San Agostino. Bol to veľmi navštevovaný kostolík a vlastne aj ten padol. Taliani boli hrdí, že im v tom prvom zemetrasení ostali kostoly. Boli hrdí, že boli kvalitne postavené a vyslovene aj na internete, na sociálnych sieťach a v televízii svet obehli fotografie a zábery, že mnoho budov padlo a kostol ostal. Ale prišlo druhé. A to bolo teraz pred 5 dňami v nedeľu. A mnoho kostolov, ktoré vtedy ostali, padli a lahli zo zemou. Podľa niektorých ľudí sa niektoré dedinky a mestečka úplne zmiznú z mapy, pretože ja si neviem predstaviť, že by tieto lokality, kde padli budovy s narušenou statikou, neviem si predstaviť, že by teda, a to teda nie, že ja si neviem predstaviť, ale to asi je nemožné. A možno, že aj nerentabilné, pretože nikto nevie predpovedať a nikto, ani seizmológovia, kedy budú zemetrasenia. Teraz sa hovorí o tzv. Dotrasoch. Viem, že my sme sa o tomto bavili tesne teraz pred vysielaním. Tam sa asi nedá odhadnúť, či to bude trvať ešte mesiac, kedy sa dotrasie tá zem. Ťažko asi hovoriť o tom, kedy. Hovorí sa, že dajú sa predpovedať zemetrasenia, ale predpovedie od jedného dňa do 99 rokov, že sa môže zopakovať. Čiže to je tak... Nemožné. Taliani sú z toho naozaj v týchto častiach sú nešťastní a hlavne oni sú unavení. No, a ide zima, ide chlad. Tie stany, ktorý si spomínal, tam už asi nemajú šancu. No, po prvom zemetrasení tam v priebehu naozaj pár dní doniesli množstvo stanov, ale prišli zimy, prišiel chlad a tí domáci, ktorí vlastne sa stali bezdomovcami, poviem tak, sú odsťahovaní, stany zmizli, bývajú v školách. Lenže teraz v tom druhom zemetrasení sú už zavreté aj školy. Sú už zavreté aj školy, samozrejme kvôli statike. Objavili sa silné praskliny v múroch, popadali omietky. Deti mali predĺžené prázdniny, pretože prázdniny mali začať až od útorka, ale keďže v nedeľu boli zemetrasenia, tak sú nariadené, napríklad v okolí Ríma zavreli až 1500 škôl. No, hovoríme teraz, že je to rubrika cestovanie, o cestovaní, ja neviem, ale pri takýchto informáciách tam sa asi nedá ísť, alebo ja neviem, ty by si tam šiel ešte? Dalo by sa to podľa teba?
Dostal som 2 otázky. Prvá je, či sa dá. Áno, množstvo ciest je zavretých. Polícia opáskovala, alebo teda zatarasila prístupové cesty do týchto lokalít, ktoré sú zasiahnuté zemetrasením. Čiže je tam ťažké sa dostať. Púšťajú tam len rezidentov, ktorí si tam môžu prísť skontrolovať svoje domy alebo zobrať najnudnejšie veci, ktoré nestihli. Ale nepustia tam turistu alebo fotografa. V žiadnom prípade nepustia. Keď tam chce ísť niekto z televízie, musí si vybaviť akreditácie, ktoré poskytujú alebo vybavujú hasiči a pracovníci civilnej obrany. A druhá otázka, či by som tam šiel? Áno, šiel. No, ale zrejme tá akreditácia by obnášala nejaké špeciálne zaškolenie, asi by ťa upozornili, kde si môžeš dovoliť a čo robiť v prípade ďalších dotrasov, nie? Je to tak, áno, upozornia, ale Taliani nenechávajú, a to by asi nenechal nikto nič na náhodu. V takýchto situáciách nemôžete sa pohybovať s fotoaparátom alebo s kamerou sami. Idete v sprievode pracovníka civilnej ochrany alebo hasiča alebo polície. Avšak, čo je zaujímavé, aj pochopiteľné a aj logické, nepustia nikoho do blízkosti budov. Pretože zemetrasenie môže prísť ktorúkoľvek minútu a stále sa musíte pozerať nie len pred seba, ale aj nad hlavu, či nie ste v blízkosti budovy. Tak teraz sme tak povedali tie najaktuálnejšie, žiaľ aj najsmutnejšie informácie o Taliansku. Tak v tom 3. vstupe po pesničke dúfam, že budeme trošku pozitívnejší. Aj do tretice sa v rámci cestovania dnešného vydania vyberieme do Talianska. Ako sme slúbili, budeme trošku optimistickejší. Samozrejme tie škody, ktoré tam už vznikli, tie jednoducho nedokážeme my zvrátiť, ale Taliansko nie je celé zrovnané so zemou, zemetrasením. Sú tam ďalšie regióny. My sme spomínali na začiatku našim poslucháčom, že ty si sa tam vybral na motorke. Tá motorka má viacero svojich pre a proti, predsa len zo Slovenska ísť na motorke. Teraz sme sa tiež o tom trošku hovorili, je to veľmi vyčerpávajúce, namáhavé, ale prečo sa tam oplatí ísť motorkou? Ťažko povedať pri motorke, prečo sa oplatí. To nie je o tom, čo sa oplatí a čo nie, to je o dojme. O dojme. Vietor vo vlasoch ako televízny kameraman, iné videnie? Áno, je to tak, vietor vo vlasoch, je to pocit slobody. Žiadne auto, ani kabriolet vám nedá ten pocit slobody, ktorý vám dá motorka. To si treba povedať. Ale zase na druhej strane si treba uvedomiť, že keď začne pršať, nebodaj krúpy padať, alebo akékoľvek zhoršené počasie, tak vám to dá pocítiť. A nemáte nad sebou žiadnu strechu a potom hľadáte mosty, kde sa schováte, aby vám to neudieralo do hlavy. Sú dažde, keď začne pršať a prší 3, 4, 5, 6 hodín. Samozrejme skomplikuje to aj ubytovanie. Vy si naplánujete nejakú cestu, zarezervujete si hotel, ale jednoducho tam nedôjdete, lebo keď máte 6 hodín po daždi,
tak si hľadáte iný. Ale už potom tie ceny nemusia byť rovnaké. Treba dávať pozor aj na tankovanie. Sú rozličné ceny pohonných môd. Na diaľnici sú podstatne drahšie ako ceny pohonných môd v malých self-servisoch. To sú tie automaty, kde hodíte bankovku, teda vložíte bankovku a tankujete. Keď idete na také 3-4 týždne, tak vám to riadne môže naceniť, alebo jak by som to povedal? Zdražieť celý výlet. Samozrejme. Čo je ale výhoda? Poriadne. V Taliansku je veľmi veľa aut a drahé sú parkovné. Napríklad, keď niekto chce navštíviť Benátky na parkovisku Troncheto alebo Isola Nuova, platíte, tuším, 27 eur za 24-hodinové parkovanie. Do Benátok sa na jeden deň ísť neoplatí, pretože sú tam ostrovy Murano a Burano, ktoré sú našimi turistami troška menej navštevované, ale podľa mňa sú krajšie ako Benátky. A keď tam idete na 3 dní na parkovnom, je to veľmi cítiť. To je 60, skoro 80 eur, keď som tak spočítal 3 dní. Ja som si za 3 týždne vyrátal, ja som iba na parkovnom ušetril asi 300 eur. Vďaka motorke. Ale tiež ešte už len veľmi stručne povieme, že ak chce niekto ísť do Talianska na motorke, v prvom rade musí mať tiptop pripravenú a v poriadku všakže. Áno, pretože Taliansko je síce krajina krásna, ale je krajina pomerne drahá. A rôznorodá. A pokiaľ človek niečo zanedbá, technický stav alebo čokoľvek, tak za to zaplatí podstatne viac ako doma. Tak v tejto chvíli mi neostáva iné, len za tieto aj smutné, ale nakoniec aj takéto užitočné informácie v rámci rubriky cestovania, aby som sa poďakoval Marianovi Uhazimu. Dúfam, že sa ešte niekedy takto aj naživo stretneme v štúdiu, ale ak dovolíš, verím, že s podstatne takými pozitívnejšími informáciami z nejakej inej krajiny, ktorú navštíviš. Ďakujem. Dúfam, že tie zemetrasenia prestanú a ďakujem pekne za pozvanie. A u mňa ešte jedna dôležitá správa. Už o chvíľočku sú tu krátke správy a neskôr presne o 15. hodine korunka Božieho milosrdenstva. Je 14 hodín 52 minút. Rádio Lumen. Skresenie a život Ježíše, ak neho veríš, nezomrieš. Skresenie a život Ježíše, kto v neho verí, bude s ním na veky žiť. Skresenie a život Ježíše, ak neho veríš, nezomrieš. Skresenie a život Ježíše, Lazar, podvod